Ahojte, moje meno je Ladislav a dnes je 114. deň, odkedy budujem svoju prvú spoločnosť Be-Rule Life. Momentálne sme stále vo fáze číslo 2, čo znamená, že naplno pracujem na webovej stránke a zároveň testujem nový systém práce, ktorý som prednedávnom zaviedol. Takže o tom bude aj dnešné video, chcem vám ukázať, ako sa mi s tým systémom darí a kde je na tom naša webová stránka. Tak poďme na to. Takže vítajte v mojom Myroboarde. Keby ste to ešte náhodou nevideli, tak je to aplikácia, kde si zaznamenávam všetky informácie ohľadom spoločnosti, aby som nebol stratený, aby som mal prehľad. A prvú vec, ktorú by som vám chcel ukázať, je nový systém práce, ktorý som zaviedol od nového roka. A to je taký, že všetky svoje úlohy som si rozdelil do kategórií, čo znamená, že mám úlohy rozdelené ako obsah, sú vlastne články, YouTube, všetky tieto veci, budovanie, výskum, systém, administratíva a život. A pointa bola, že na každý mesiac si rozdelím presne podľa dní to, že čo budem robiť, a všetky úlohy, ktoré potrebujem robiť ohľadom práce, som si rozdelil na dní a teoreticky by to malo vyzerať tak, že každý deň by som mal mať aspoň jednu fyzickú aktivitu plus nejaká úloha, ktorá je zameraná na jednu konkrétnu činnosť. A napríklad v pondelok mám fyzickú aktivitu, napríklad také cvičenie, yoga, beh, stretching, a k tomu mám administratívne práce. Zatiaľ sú tie administratívne práce dosť krátke, tak som pridal aj budovanie, nakoľko sme v fáze 2 a hlavne je budovať, takže mal som časť ešte na ďalšiu úlohu, čo je budovanie webu. Útorok tiež fyzická aktivita, budovanie webu. Streda fyzická aktivita, poriadok v Myre. Štvrtok, aka dnes, fyzická aktivita plus YouTube. Tu je skript, hej, YouTube thumbnail a vydať dlhé video. Piatok to isté, sobota to isté. Plus mám individuálne úlohy, ktoré nepotrebujem robiť každý týždeň, ale raz do mesiaca. Tieto úlohy som si rozdelil do kalendára. Tu mám kalendár a teraz sme v januári, takže tu vám chcem ukázať, ako sa mi darilo od minulého štvrtka, hej, takže od piatok až do dnes. A ľavá strana sú úlohy, pravá strana sú už dokončené úlohy, takže ako vidíme, piatok bol dosť dobrý, som budoval aj web, aj som cvičil. Sobota tiež, nedeľa tiež, pondelok som nepracoval na stránke, aj keď som mal, ale som cvičil nohy. A útorok som tiež nepracoval na stránke, ale som cvičil chrbát. A streda som spravil veci, ktoré som potreboval, ale zase som necvičil. A dnes je štvrtok a robím to, čo potrebujem. Takže skript na video je akože hotové. Ešte dneska budem potrebovať cvičiť a dorobiť veci ohľadom YouTube, takže obsah dokončiť a vydať video. Zatiaľ sa mi s tým systémom veľmi dobre darí. Keď si pozriem vlastne celý január, tak viac menej všetky veci, ktoré som chcel spraviť, sú na pravej strane, čo je veľmi dobré. Som spokojný. Takže keď sa pozriem na sumár minulého týždňa, tak za 7 dní som spravil 20 hodín. Predtým týždeň som spravil skoro 17 hodín. A už predtým týždeň bol minulý rok. Ale podľa toho teoreticky stále sa ten čas zlepšuje a do toho nezabudám ani cvičiť. Takže som veľmi rád. By som povedal, že zatiaľ systém funguje a chcel by som vám ukázať webovú stránku, ako sa mi darí, nakoľko podľa plánu, ako som spomínal, že sme v fáze 2, je plán dokončiť webovú stránku a plán je ju dokončiť do konca januára. V súčasnosti robím filozofiu. Kontakty sú hotové ako tak, ale potrebujem to doladiť a tiež ešte aj doladiť Discord server, ale teraz sa sústredím hlavne na stránku filozofie. A úprimne, keď mám povedať, tak dosť veľa času mi prešlo na aktivitu, ktorú som nakoniec
aj skrepol a ani nie je na našej stránke, ale aby som vám ukázal, tak naša celá filozofia je založená na tom, že život je hra a treba sa ju naučiť hrať a čím sa ju lepšie naučíme hrať, tak tým bude mať ľahší život. Takže som to chcel prirovnať ako keby k hrám, ktoré máme dnes a napísať približne, že ako tá naša hra, a.k.a. život vyzerá, alebo čo to znamená. A tu som sa dostal do takého problému, že tu som si navrhol, ako chcem, aby môj branding vyzeral, hej, proste tu máme naše 3 farby, malo by to vyzerať tak, ale vôbec sa toho nedržím, takže som sa snažil prísť na to, že ako by som to mohol celé robiť tak, nech tá stránka reálne vyzerá, že používam tie farby, aké som si zvolil pri brandingu, takže nakoniec sa mi to aj trošku podarilo prerobiť a chcel by som vám ukázať, ako teraz vyzerá naša stránka filozofia. Zatiaľ není hotová, ale s týmto štýlom by som povedal, že už to dokončím určite do konca týždňa. Nie určite, ale už som sa do toho tak viac dostal. Takže je to oveľa čistejšie. Tu som pridal taký krásny kompas, ktorý sa hýbe, hej, to nám ukazuje cestu. Je to oveľa čistejšie, používam tie 3 hlavné farby, ktoré som chcel použiť. A som pridal aj také efekty, hej. A keď tento text sa mi podarí dokončiť podľa tohto štýlu, tak by som povedal, že stránka filozofie je hotová. Potom dokončiť domov. Potom už len Austerc. Potom už len poznatky. Potom už len kontakty. Neviem, či to stihnem do konca januára. No, budem sa snažiť. Každopádne, čím ďalej robím tie stránky, tým sa do toho viac dostávam a samozrejme, ako stále, umelá inteligencia je brutálna pomoc. Bez toho by to nešlo. Ale hej, zatiaľ som veľmi spokojný s tým, ako vyzerá aj tá hero sekcia plus aj táto ďalšia sekcia. Takže podľa toho sa budem snažiť ďalej pracovať a uvidím, čo stihnem. Takže zatiaľ takto. Dúfam, že sa vám páči táto stránka. Nehotová, ale už to vyzerá, povedal, že dosť profesionálne. Ale to som ja, že by som povedal, že čo vyzerá dobre. Dajte mi vedieť podľa vás, či to vyzerá dobre, alebo či to mám zase prerobiť. Ale bojím sa, že fázu 2 budem musieť zase posunúť do konca februára. Takže zatiaľ sa teším, sa mi podarilo aj videá vydať každý štvrtok, ako som plánoval. Aj webovú stránku robím tak, ako som plánoval. Ide to pomaličky, ale ide to. Takže vidíme sa ďalší štvrtok a snáď posunieme ešte viac. Zatiaľ. Čaute.